Excelencia. V pracovni, prosím. Nerozumeli ste ma. Zodpovedám za zdravie jeho excelencie. A ja za jej život. Veď o to ide. Vám, ľuďom od polície, vždy chýbala jemnosť a určitý takt. A vlastne aj vtip. Tú trápnu vec musíme jeho excelencii oznámiť šetrne. Stačí jedno rozčúlenie a vaši atentátnici budú zbytoční. Jeho excelencia, pán minister, vás očakáva. Ale ako atentátnici vedia, že pôjdem referovať o jednej popoludní? Presne o jednej popoludní, vaša excelencia. Nemám strach. Som chorý človek. Stačí nával krvi a niektorá cieva nevydrží. Zvykol som si žiť so smrťou po boku. Ale chápem, že sú tu iné záujmy, ktorým sa musím podriadiť. Čo navrhuje polícia? Ak dovolíte, vaša excelencia, oboznámim vás. Sláva vo vyšších Bohu i na zemli mír človekom blagovolenia. Tebie veľký je rady slavy tvoje je. Bože, Bože všemohý, Gospodin Synu jedinorodný, Isuse Krste, Gospodin Bože, Ohneče Boží, Synu Otče. Ostatné, ak dovolíte, je už naša vec. O jednej popoludní, vaša excelencia.
Čo chceš? O jednej popoludní, vaša excelencia. Idioti. Keby mi to neboli povedali, bol by som spokojne spal. Mysleli si, že sa poteším. Smrť nie je strašná, ale to, že o nej viem. O jednej popoludní, vaša excelencia. Somár, stvorili somár. Ani nevedia, aký veľký zákon porušili. Akú priepasť odhalili, keď tak prosto povedia. O jednej popoludní, vaša excelencia. Tak slávny súd, vychádzajúc z objektívnych zistení polície i prokuratúry, môžeme povedať, že celá akcia sa skončila presne tak, ako predvídala polícia. Patrí jej za to uznanie. Zasiahla včas, náležite a s patričnou tvrdosťou. Štyroch teroristov, ozbrojených bombami a granátmi, všetko domácej naturistickej povahy, chytili pred palácom jeho excelencie.